Fire Protect 2. Produktová rada bezdrôtových kombinovaných hlásičov so senzormi teploty, dymu a oxidu uhoľnatého. Fire Protect 2 je vybavený jedinečnou, patentovanou bezúdržbovou dymovou komorou, ktorá je prachotesná a pre hmyz nepreniknuteľná. Dvojspektrálny senzor na základe merania veľkosti prchavých častíc rozlišuje dym od pary a reaguje iba na dym. Dva vstavané termistory sú zodpovedné za reakciu na nárast teploty. O detekciu nebezpečnej koncentrácie oxidu uhoľnatého sa vo Fire Protect 2 stará chemický senzor. Zariadenie je vybavené 85 decibelovou sirénou s rôznymi vzormi tónov pre rôzne druhy udalostí. Doba prevádzky je až 7 rokov s vymeniteľnými batériami a až 10 rokov v prípade napájania zo vstavaných batérií. Samozrejmosťou je aj LED indikácia udalostí a alarmov. Zariadenie disponuje funkčným tlačidlom na stíšenie poplachu alebo aktiváciu ručného testu. Napríklad aj mopom. Pri inštalácii Fire Protect 2 nie je nutné demontovať jeho kryt. Vymeniteľné alebo vstavané batérie sú už z výroby predinštalované. Montážny panel Smart Bracket je možné otáčať v rozmedzí 90 stupňov. Dva tampre detekujú otvorenie dymovej komory a vybratie zariadenia z držiaka. Dodávaný aj vo verziách bez dymovej komory. Zariadenie spoľahlivo komunikuje s ústredňou až na vzdialenosť 1700 metrov. Vzájomne prepojené detektory Fire Protect 2 aktivujú sirény všetkých ostatných prepojených detektorov počas 20 sekúnd. Produktová rada Fire Protect 2. Spoľahlivosť za akýchkoľvek podmienok.